A poďme preskúmať teraz jej vlastnosti. Takže vlastnosti funkcie h. Dobre. Takže prvá vec, je rastúca alebo i klesajúca? Ono sa to hovorí tak, že je nerastúca aj neklesajúca. Inak povedané, je konštantná. To je konštantná funkcia, alebo ten graf je konštantný. Ten tvar je konštantný, nemení sa. Táto funkcia je párna, pretože keď si zoberieme napríklad trojku a zoberieme si mínus trojku, čiže máme nejaké dve rôzne hodnoty, tak funkčná hodnota tej funkcie h, dám to farebne, aby to ladilo, funkčná hodnota funkcie h v bode mínus 3 sa rovná funkčnej hodnote funkcie h v bode 3. Inak povedané, funkčná hodnota je 4, lebo má 4 kosoštvorčeky, funkčná hodnota v bode 3 je tiež 4. 4 a 4 sa rovná. Funkcia je párna. Funkcia je ďalej spojitá na celom definičnom obore tej funkcie. To znamená, môžeme tam dosadiť ľubovoľné x a vždy y bude 4. Definičným oborom funkcie h je množina všetkých reálnych čísel, interval minus nekonečno až nekonečno. Ale pozor, je tu zmena. Oborom hodnot funkcie h je len množina s jedným prvkom, a síce 4. Lebo tam je len tá štvorka. Nič iné tam nepatrí z y-novej osy, to znamená z toho oboru hodnot. Keď si všimneme obor hodnot, tak je stále rovný štvorke. Hej, ten obor hodnot. Nemení sa. To znamená, je to číslo 4. A zároveň funkcia je ohraničená z hora aj z dola. Totižto, keď obor hodnot je konečná množina, tak existuje nejaké číslo z tohto oboru hodnot, nie z oboru hodnot, ale z y-novej osy, ktoré je už väčšie ako tá štvorka a menšie ako tá štvorka. Keby sme si sa zazumovali, tak viem tú funkciu ohraničiť nejakou touto hodnotou z dola, nejakou touto hodnotou z hora. Čiže mám horné ohraničenie, dolné ohraničenie. Čiže dá sa povedať, že funkcia h má maximum aj minimum. Zhodou okolností sa rovná štvorke, aj v jednom, aj v druhom prípade. To maximálne alebo minimálne y. Dobre, a to je všetko o lineárnej funkcii. Nespomenul som úplne všetky podrobnosti, napríklad nejaké všeobecné vzorce, lebo si nemyslím, že sú až tak veľmi dôležité pre pochopenie toho princípu. Takže, ak sa ti séria o lineárnej funkcii i páčila, tak pomôž tomuto kanálu rásť a zdieľaj to video medzi kamošmi, medzi spolužiakmi. Pozrite si to na hodine. Nie je tam spomenuté úplne všetko, ale je tam to podstatné. Rastúca lineárna funkcia, klesajúca lineárna funkcia a konštantná lineárna funkcia. Akýkoľvek vzorec, keď si potom vezmeš y rovná sa napríklad 3x plus 2, tak si vieš prekresliť do nejakého tvaru, ako bolo tu, pomocou kosoštvorcov, alebo pomocou štvorčekov, alebo týchto. Rozkresliť si prípad od prípadu, uvedomiť si, čo je to x v tom vzorci, čo je to x v tomto vzorci, čo je to y, a určite to dokážeš vyriešiť. Takže, maj sa pekne, čau.